Krásne dobré ránko. Som takto jeepík voziť. Vidíme, že tu stojí auta, takže tu bude niečo na podívanú. Jej! Ďalšie slanie babetko. Vedúci nám zastavil pri vodopáde a ľudia sa pozreli krásne. Druhá opica sa potrebná vystrala. Nakladajú kufre do tuk-tuku. Nejak to tam narvu. Ešte do toho nás a ideme na nové ubytko. Tak sme na novom ubytku, máme takto bývaničko v horách. Všade sú to samé opice naokolo. Tak dúfam, že nám nevojdu do izby a nepokradú nám veci. Máme takto izbičku s výhľadikom. A kúpeľňa.
hraničko, vedúci nám doniesie raňajočky. Opičiska to skačú po stromoch v hajzli. Výhľadík perfektný. Tak je tu čajík, nejaké placky, šošovica, plnené palacinky, bohvie čím, ovocíčko, srilanské raňajočky s opicami. Smutný je. Pál do piče. Ideme sa trošku prejsť, ideme pozrieť taký známy most, cez ktorého chodí vlaky. Akurát je asi 10 hodín, po obede má pršať, takže chceme stihnúť aspoň nejakú malú prechádzku. Tak už sme dorazili, parádny výhľad na most. Kopa ľudí sa na ňom prechádza. A vlaky tu jazdia asi tak 2-krát alebo 3-krát denne. Takže je to relatívne bezpečné sa tam prechádzať. Nie ako po ceste, čo sme išli prvýkrát, že? Tuto fiči, tu je úplne biznis. Kokosy, vody, tuk-tuky. Ježišmária. Tak na druhej strane sme našli celkom pekné miesto s výhľadom. Uvidíme, či pôjde vlak. Tak dočkali sme sa s polhodinovým zmeškaním. Čau maminka, dneska je útorok 14. Sme v tej Ele, vnútrozemí v horskej dedinke. Včera sme boli pozrieť ten most vysoký,
s tým prechádzajúcim vlakom. A po obede už sme šli domkov, lebo vlastne pršalo, takže už zvyšok dňa sme len tak sa flakali v posteli, kúkali seriál a tak. No a dneska bude asi po obede tiež pršať, takže zatiaľ na pláne je menšia turistika, väčšia a po obede sa uvidí cesta tu fičí takto po kolejniciach. Takže snáď nás nič neprejde. Sme vyšli na Ela Rock. Výhľady tu po prdeli. Ale teda bola to cesta smrti. Že? Všade naokolo čajové plantáže, parádička, všade výhľadíky jak lusk. Taká ide, smutná, taká dorobená. Je tu počuť petardy všade, lebo sa oslavuje tamilský nový rok. Takže trieskajú tu v kuse samé nejaké petardy, ohňostroje a tak ďalej, takže je tu celkom rušno. No skoro nás to prešlo. Tak a už máme odmenu po turistike. Prezence s mäskom, polievočka, pivečko. Ňam, ňam. Čauky. Dneska je streda. Včera už sme po jedle šli rovno na ubytko a potom aj pršalo, takže už sme nič nerobili zase.
dneska ráno valíme opäť na túru. Táto bude, chvála Bohu, menšia než tá včera. Tá bola teda pekný zabijak, skoro som tam dušu vyplula. Ale zmakli sme to. Dneska bude trošku menšia túrička. Tak uvidíme, jak to pôjde. Tu sme boli včera. No, je to tu Petelica. Tak, už máme po turistike, zase zaslúžená odmena, pivečko a po obede nás bude čakať čajová plantáž alebo výrobňa čaju, alebo čo to bude. Nebude to úplne, jak sa to volá? Co? Jaké faktory po našu? Továrna, no. Ale to není faktory. Nebude to opäť továreň, ale skôr nejaká menšia výrobňa čaju. Čaj. No, tak uvidíme. Organic luxury queen tea. Kráľovský organický čaj, luxusný, no dobré, tak uvidíme, tešíme sa. Na zdravíčko. Máme tu nejakú lokálnu polievočku, zeleninovú. A počma, jak žerám. Doniesli ďalší lokálny pokrm, volá sa to kotu, je to nejaký nasekaný chleba so zeleninou. A vajíčko. A vajíčkom. Vajíčko vypadá hodně v pohodě. Ňam, ňam. Zlíváme čajíček teraz. Okay. Why we doing like this? Do you know oxidization? You think apple fruit, when it's cut, it's gone brown color. We call it oxidization. Not one by one, usually we use all together. It's example. And rolling process doing like this. Manually we use hand, but big factories, commercial factories, they have iron rolling cylinders same like this, machines.
Why we roll? What is the reason? Great on the stone. Good student. You know, you said like here, you leave it outside for like 24 hours. In a factory, how do they wither it? They use air. They use air. Já jsem to pochopila, jako, že je dobrý až na šířku. Das ist Chelsea und die wollen 40 Minuten Zeit in Mama zahlen. Nee, wir haben es ja vorher gedried. Das ist noch gut. Sláma nebo... Vypadá to, kdybychom to nasekali v sekačce. Píme čajíček. And doing like this. This kettle is very antique one. This is dated since 1965. 61 years old. This one is more than 50 years old. Wow. This one is these are Tak máme tu koštovku. Bielý čaj, čierny, zelený. yeah, 4,800. Tak došli sme domov akurát. Čajová prehliadka bola perfektná, moc nás to bavilo. Dozvedeli sme sa veľa nových vecí, jak sa robí čajík, jak sa pestuje a všetko toto. No a dorazili sme pred chvíľkou domov. Zase začína pršať, takže už budeme do večera kvasiť doma, lebo tie búrky sú tu fakt mordor. Mega silné, mega hustý je ten dážď, takže nič moc sa ani robiť nedá. Takže aspoň oddychneme. Mali sme dneska tú menšiu túru, takže myslím si, že vyčerpané sme dosť, aby sme mohli odpočívať. A ráno už odchádzame, presúvame sa do ďalšieho mesta a bude to mesto Kandy, ktoré je tak úplne v stredozemí, v strede vlastne celej Sri Lanky, tak uvidíme, čo nás bude čakať tam. Tak už to balíme, za chvíľočku pre nás príde tuk-tuk, vyzdvihne nás. Odchádzame na vlakovú stanicu a presúvame sa do ďalšieho mesta. Čakáme už na vlakovej stanici, tak snad za pol hoďku by mal ísť vlak, ale vzhľadom na to, že sme tu zažili iba samé meškania, tak s tým prostým odchodom úplne nepočítame. Počítam tak půl hodinky. Ja tiež dávam tomu takú pol hodinku, tak uvidíme, kedy naozaj dorazí.
Končí vláček.